sladko. Nie, nechaj ma. Vieš čo, alebo nie, rovno ma zabiť, ale... to bude najlepšie. Čo ešte neviem? Ako si mi to mohla urobiť? Veď, ja som si myslela, že aspoň ty ma chápeš. Ale ja ťa chápem, ale čo... Čo ešte pečiete za môjim chrbtom? Ale nič nepečieme za tvojim chrbtom, Zlatko. Nebude náhodou sobáš na miesto kostola na hnojisku? A otávať nás miesto Bohuša bude kto? Sergej Vasičkov alebo Ida? Prosím ťa, prestaň. Kostol je nachystaný, Bohuš sa pripravuje, Ivanka mu pomôže vyzdobiť kostol. Ale Zlatko, nič sa nepokazilo, nič. Prosím ťa, prestane revať, budeš rozvázaná, keď ich tam budeš čakať pred vchodom. Koho? Kuriéra? No nie, Mikitu. O chvíľu sú tu. Ja mám čakať na ňo. No? A vždy čaká ženík na nevestu. To len my musíme mať všetko opačne ako Magori, len kvôli tomu, že babka z mojej svadby spraví pažeráckú akciu. Toto nesmieš hovoriť na hlas. Prestaň už, prosím ťa. Počuješ? Už sú tu. Zlatko, trošku sa pozbieraj, hej? Namaľuj sa, to ti spraví náladu. Tešíme sa! Svadba! Nerev, ja ich idem privítať. A ponáhľaj sa. Ja tu zostanem. A zostanem tu navždy a vy si robte, čo chcete. Tak ako doteraz. Haló, haló, nikto nevytá ženicha? Idem. Aha. Idem, ženia. Vítajte. Prepač. Zaťko, rada ťa vidím. Chlapci, čo je? Škatule treba ponosiť do garáže. Len kľúč, šéfka. Kde máme nevestu? Je hore. Je rozrušená z tejto situácie. Mikita, chod za ňou. No a kde je môj najlepší svatko, Emil? Emil? Vypratáva garáž, aby sa vám zvesili tie škatule. No. No počúvaj, dobre, akože ja nie som náročný, ale mohli ste akúsi lepšiu vytať ženicha. Ach, mrzí ma to. Keď je všetko tak narýchlo, prepáč. No dobre, keď nič, tá nič, idem to nosiť. No, keď už to len tak, zas len na mňa to ostalo. Čo je s ňou? Trucuje? No, trošku. Predstav si, že by sa to stalo tebe. Mne by to vôbec nevadilo. Práve naopak, bola by som rada, že je to iné. Žiadna nudná klasika. Hej. Ale Liduška je iná. Tak to si svoju svadbu nepredstavovala. Tak nebol to môj nápad, aby sa pašovalo cez svadbu. Ja viem. Ty odo mňa utekáš? Som zázdačo pokazil. Ale nie ty, oni. Ja si od nich nenechám pokaziť svoj najkrajší deň v živote. Ani za nič. A čo spravíme? Babka mi dala peniaze. Utečieme a nech sa aj na hlavu postavia. Prekonala sa, čo? Ale kam pôjdeme? Mám kamarátku v Írsku. Má voľnú izbu, zavolám jej. Aspoň na začiatok a potom uvidíme. Môžeme bývať kdekoľvek. A naša svadba? Ak nebude taká, akú chcem ja, tak nebude žiadna.